Adaptácia na dopady zmeny klímy na lokálnej úrovni. Čo je to klíma? Kým počasie popisuje krátkodobý stav atmosféry, klíma je charakteristický režim počasia pre danú oblasť, ktorá sa vyhodnocuje za dlhšie časové obdobie, najčastejšie v rozpätí 30 rokov. Inak povedané, klíma je synonymom pre podnebie. Je výsledkom pôsobenia viacerých faktorov, napríklad slnečného žiarenia, pozície Zeme voči Slnku, morských prúdov, sopečnej činnosti, biosféry Zeme či koncentrácie skleníkových plynov v atmosfére, tzv. Skleníkového efektu. Tento efekt je síce prirodzený, inak by na Zemi bolo o 33 stupňov Celzia chladnejšie, avšak ľudstvo ho zosilňuje uvoľňovaním skleníkových plynov pri spaľovaní fosílnych palív ako uhlie, ropa, ale aj nadmerným odlesňovaním. Na severnej pologuli bolo uplynulé 30 ročie najteplejšie za posledných 1400 rokov. Klimatológovia nás však upozorňujú na to, že globálna teplota sa zvýši do konca storočia o 1 až 4 stupne Celzia, hlavne v závislosti od množstva emisí skleníkových plynov, ktoré uvoľníme do atmosféry. Zdá sa vám to málo? Rozdiel medzi súčasnou globálnou teplotou a teplotou v dobe ľadovej je iba 5 až 6 stupňov Celzia. Na Slovensku vzrástla priemerná ročná teplota vzduchu za posledných 130 rokov takmer o 1,7 stupňa Celzia. Do konca storočia sa u nás priemerné teploty vzduchu zvýšia o 2 až 4 stupne Celzia oproti obdobiu rokov 1951 až 1980. Ak sa priemerná teplota zvýši o 4 stupne Celzia, klimatické pásmo z úrovne Komárna sa presunie na úroveň Popradu. Postupné otepľovanie atmosféry sa prejavuje už aj na Slovensku častejšími a intenzívnejšími extrémami počasia. Vlny horúčav zvýšia riziko kolapsov a úmrtia najmä u starších a chronicky chorých ľudí. Odrazia sa v prehrievaní budov alebo poškodením infraštruktúry. Európska komisia uvádza, že úmrtnosť v Európskej únii súvisiaca s horúčavami by sa mohla zvýšiť až o 30 000 úmrtí ročne do 30. rokov 21. storočia. Dlhšie obdobia sucha sa negatívne prejavia napríklad na výnosoch potravinovej produkcie a v súvislosti s tým aj s cenou niektorých potravín. V niektorých oblastiach Slovenska sa vplyvom sucha môže zhoršiť dostupnosť vody. Úmerne s rastom horúčav sa tiež zvýši nebezpečenstvo vzniku lesných požiarov. Prívalové zrážky zvýšia riziko výskytu povodní, ktoré ohrozujú ľudí a spôsobujú materiálne škody, a to nie len v okolí tokov, ale aj na miestach, kde je obmedzené vsakovanie vody do pôdy. Silné búrky spojené so silným vetrom sa môžu stať hrozbou aj pre infraštruktúru, majetky či poľnohospodárske plodiny. Zmena klímy predstavuje komplex problémov s dopadom nielen na životné, ale aj sociálne, ekonomické a zdravotné prostredie, ktoré postihne každého z nás. Je čas konať.